Neočakávam, že tí, ktorí budú musieť zverejňovať to, akým spôsobom nakladajú s verejnými prostriedkami, že im to bude vyhovovať. Ale ten zákon nespadol z jasného neba. Vznikol práve preto, že tento sektor je absolútne neprehľadný a je netransparentný. A ja som prekvapený, že mimovládne organizácie, obzvlášť politického typu, ktoré sa dnes aj k tejto problematike vyjadrujú, majú problém s transparentnosťou. Všimnite si. Ale to je vaše subjektívne hodnotenie, že majú problém. Počkajte, to komunikujú. Vy hovoria o nejakej šikane, že tu niekoho chceme umlčiavať, hovoria o ruskom zákone a tieto tvrdenia nemajú jeden jediný argument. Príklad jeden za všetky. Ministerstvo sociálnych vecí a rodiny v 23. roku za vlády pána Odora priznalo nadácii otvorenej spoločnosti 16 miliónov eur. 16 miliónov eur. Tú zmluvu sme detálne študovali. Neviete z nej, ale absolútne, že nič. My sme tam poslali z úradu vlády kontrolu, pretože tú kontrolu nám niekto odporúčil. Môžete sa dopytovať, kto a prečo a na čo sa tie finančné prostriedky z európskych fondov využívali. A aj naši ľudia na kontrole majú problém sa dostať niektorým informáciám. To znamená, že nemôžem súhlasiť s vašim tvrdením, že to, že vidím zmluvu, viem, ako daný subjekt so finančnými prostriedkami naložil. A doplním, zopakujem. Hovoríme o sume viac ako 100 miliónov eur, ktorá sa nachádza v treťom sektore. Tu sa nebavíme o občianskych združeniach, ktoré stávajú vtáčie budky. V tom sú zahrnuté aj tie. V poriadku, a aký problém na to odpovedať? Na čo ste použili 300 eur, ktoré ste dostali z obce? Na namontovanie vtáčej budky. Tá stála toľko, práca toľko, hotovo, celé vybavené. A keď ich za týždeň dostane 20 takých, aj to jeden človek. Však ale o to odpovede je stále tá istá. Môže robiť copy-paste a môže posielať odpovede. Nehľadajte problém tam, kde nie je. Vy potrebujete zachraňovať niekoho, kto konečne bude povinný skladať účty verejnosti. 100 miliónov eur. Sme v čase, kedy potrebujeme konsolidovať a my dnes máme obrovský balík peňazí, a to hovorím len o verejných zdrojoch, to nehovorím o európskych zdrojoch, ktoré nám končia v treťom sektore, nevieme, na čo sa používajú. A používajú sa na politický boj. A používajú sa na ovplyvňovanie verejnej mienky. Používajú sa na platenie novinárov. Používajú sa na vytváranie nejakých skupín odborníkov, ktorí odborníci ani nie sú. Dostávajú zvláštnych dôvodov priestory v médiách a snažia sa vytvárať na verejných funkcionárov nejaký nátlak, aby rozhodovali tak alebo onak. Veľakrát. Prečo dnes máme tento problém? Lebo kopeckrát, a to som sa s tým stretol nielen ja, ale aj moji kolegovia, no ja do tohto rozhodnutia nejdem, pretože to bude krik. A kto bude robiť ten krik? No niekto, komu to vadí. A komu to vadí? Kto ho financuje? To sú legitímne otázky, ktoré verejnosť musí poznať. Prečo sa nám stále v televíziách opakujú stále tí istí politickí komentátori? Stále tí istí, ako keby iní ľudia s iným názorom neexistovali. Prečo? Ja neviem, čo má teraz toto spoločné s mimovládkami, pán generál. Toto má všetko spoločné s mimovládkami, pretože mimovládky platia týchto ľudí. Oni pochádzajú z mimovládneho sektoru. Vy ste spomenuli platenie novinárov. My sme sa dnes dozvedeli, že z rezervy pána premiéra pôjdu 10 000 eur aj na hlavný denník, aj na hlavné správy. Toto nie je platenie novinárov, to bude tiež prostredníctvom OZ-ka mimochodom. No však viete, je to transparentné? Je to legitímne? Môžeme podporovať z verejných zdrojov televízie. Čiže vy priznávate, že vy si platíte novinárov? Podporuje sa z verejných zdrojov diverzifikácia aj pri novinároch a pri rôznych médiách na Slovensku. Keď do Markízy išli desiatky miliónov eur počas covidu, kde ste boli vy redaktor. Vtedy to bolo v poriadku? Boli ste s tým v poriadku? Ale to bolo za reklamu. To si platil štát za konkrétnu službu. Vy teraz dávate z rezervy premiéra niečo hlavnému denníku a hlavným správam, ktoré k vám pristupujú mimoriadne zhovievavo. A na čo to je poskytované? Vy tvrdíte, že na charitatívnu činnosť, ale fakt je tak taký, potom že si požiadajte 200, ak prejde zákon, môžete sa opýtať, na čo finančné prostriedky boli použité. Prečo vám nevadí, že denník N bol platený z americkej ambasády na nejaký projekt a bral 50 000 eur a mne dnes prišla otázka z denníka N, že prečo dáva úrad vlády peniaze na dezinfoweby? Prečo? A ja sa pýtam, kto povedal, že sú dezinfoweb? Ja považujem dezinfoweb... Národný bezpečnostný úrad napríklad. Národný bezpečnostný úrad pod vedením pána Konečného, nominanta Smeru SD. Smeru SD, kedy bol zvolený? Nie je nominant Smeru SD? Je nominant Smeru SD. Pán Roman Konečný? No nebol zvolený za vlády Smeru. Teda spochybňujete to rozhodnutie MBU, že ich označil za dezinformačný? Jasné, že sme ho spochybňovali, veď sme proti tomu protestovali. Pán Hanám, buď sa budeme počúvať, alebo budete si to rozprávať tlačové.
Buď budeme rešpektovať slobodu slova, alebo iba tých, ktorí majú názor ako vy. Zahrňa to aj trestnú činnosť, korupcie, tá sloboda slova, keď redaktor hlavných správ bol prichytený? Áno. Tak to rešpektujeme. A dávate takým ľuďom peniaze? Jemu sme dali peniaze? Médiu, ktoré ho zamestnával. Takže, pán Hanám, dobre, pán Hanám, majte rovnaký meter. Som prekvapený, že to nezaznelo v žiadnom médiu. Napriek tomu, že to zaznelo v diskusii úradu vlády, kde Dag Daniš veľmi pekným spôsobom nastavil zrkadlo pánovi Šnídlovi. Vám vadí, a legitímne vadí, ak bola preukázaná korupcia, ku ktorej sa reálne priznal, bol za to odsúdený, je to rozhodnutie nejakej fyzickej osoby, ktorá zlyhala. V poriadku. Áno. Fakt, ktorý rešpektujú všetci, myslím, že nikto o tom nepochybuje. Moja otázka v tejto chvíli je, prečo vám nevadí, že denník N berie peniaze z USAID, kde výzva znie, respektíve záväzok zo zmluvy na 50 000 eur pre denník N znie, podporovať dosahovanie cieľov americkej administratívy v zahraničnej politike. A teraz sa vás pýtam, do tejto vety dajte ruských cieľov, čínskych cieľov, Severnej Kórey cieľov. Čo by ste spôsobili s takým médiom, keby hlavné správy podpísalo takúto zmluvu? Viem, čo s tým spôsobil sudca špecializovaného trestného súdu a v prípade denníku N to neurobil. Ešte raz, prosím. Jedno je korupcia, druhé je priznaná dotácia, ktorú si niekto uvedie na webe, aj keď ja nie som hovorcom kolegov z denníku N. Je to podpísané? Áno, podpíšu zmluvu, že beriem peniaze na to, podpíšem zmluvu a natočím vojenský dobre, však trestný čin, ja mám to vybavené, ako o tom nie je diskusia. No. Ale potom je tu nejaký konkrétny fakt, kde niekto sa zaviaže, že za peniaze bude zastupovať dosahovanie cieľov zahraničnej politiky americkej administratívy a vy ste s tým v pohode. Ja ako s tým môžete byť v pohode? Vy ste vo vláde. Ako ste s tým môžete byť v pohode? My s tým v pohode nie ste. My v tým, ktoré môžu takéto počkajte, dobre, to, že to je rovnaké konanie, pán Gedra. To, že to je legálne, neznamená, že nemusíme o tom hovoriť, pretože sa bavíme dnes o objektivite niektorých médií, ktoré sú financované pofiderným spôsobom. Ale to nie je pofiderným spôsob, keď to majú uvedené v headeri, je to tam napísané. Ale opakujem, ja fakt nie som hovorca kolegov, mali by za to hovoriť. Tak v poriadku, nech sa vyjadria k tomu. Myslím si, že verejnosť si na to spravila názor, že ak chce niekto ukazovať prstom, nech začne najprv od seba. To znamená, že stransparentnenie tretieho sektoru pokrýva možno aj takéto efekty, ktoré sa chceli využívať na prikrývanie financovania aj niektorých vybraných novinárov. Takže to je celé. Som ešte chcel pani redaktorke denníka N sa opýtať, pretože tu označila veľmi vehementne, že hlavné správy sú Dezinfo web. Tak by som chcel vedieť teraz, na základe akého rozhodnutia, ktorého súdu sa rozhodol takýmto spôsobom haniť médiá, vlastne kolegov. Vy ste, na základe čoho? Na základe Rebičov. A to je presne dôkazom toho, že je veľmi správna legislatíva, o ktorej tu bola tlačová konferencia, pretože opäť tu vychádzate z mimovládnej organizácie, ktorá je veľmi jasne politicky ukotvená. A je to asi tak vtipné, čo ste povedali, ako to, keď Transparency International vyhlásilo, že najtransparentnejšiu kampaň vo voľbách roku 2023 malo Progresívne Slovensko, ktoré nebolo nikdy v Národnej rade. To znamená, že nikto netuší, odkiaľ majú peniaze. My vieme, že to sú peniaze z ESETu a tak ďalej, od Soroša. A strana Smer, ktorá je na politickom trhu 20 rokov, mala legálne príjmy na základe výsledkov niekoľkých volieb, ktoré vyhrala. A naše financie sú veľmi jasne preukázané. A on nás povie, že máme najhoršiu kampaň o Progresívnom Slovensku, ktoré sa tu zrazu zjavilo s miliónmi v kampani. Nemôžu ich mať legálne. V zásade veľmi ťažko, keďže nedostali peniaze od štátu v takej miere, aby mohli takúto kampaň pokryť. Vieme, že sú tam peniaze od ESETu a tak ďalej. A oni napíšu, že to je najtransparentnejšia kampaň. Tak to je smiešne. No akým spôsobom môžu mať transparentnejšie ako Smer? Prečo ich nemôžu mať legálne? Ja som povedal, že nemôžu ich mať legálne v takej miere, transparentne, ako Smer. Tak sa pýtajte strany Hlas. Ja hovorím o konkrétnej veci, ktorá povedala, že Smer má najhoršiu kampaň, alebo najmenej transparentnú, a že Progresívne Slovensko má najlepšiu. A vy mi tu teraz poviete, že Konšpirátori.sk, alebo nejaká mimovládka povedala, že hlavné správy. Kto sú Konšpirátori.sk? Akú majú legitimitu? Ja si myslím, že keď sme v právnom štáte, tak legitimitu má iba rozhodnutie súdu. Alebo má opravte. Na základe čoho ste si vybrali práve hlavné správy a hlavný denník, že takto podporíte akože z toho fondu úradu vlády práve tieto dve médiá.
Na základe čoho? Na základe žiadosti. A na základe čoho si americká ambasáda vybrala vás? No mňa určite nie. No, tak denník N. No však povedzte, na základe čoho? Rada by som sa dostala aj k otázkam. Chcela by som sa spýtať k tomu zákonu o mimovládkach ešte. Máte jednoznačnú podporu Hlasu? Lebo to tu nezaznelo. A viem, že teda chcú dať ten pozmeňovací návrh, ako ste už hovorili. Máte jednoznačnú podporu Hlasu, že vám tento návrh podporí? Keď vychádzame z ústavnoprávneho výboru, na ktorom tento zákon prešiel jednohlasne do spoločnej správy, v zmysle tohto pozmeňovaku, o ktorom sme dnes debatovali spolu s vami, tak pevne verím, že áno. V zásade mi to príde trošku aj nelogické, aj na základe udalostí, ktoré sa stali v súvislosti s pokusom o štátny prevrat, kedy aj pán prezident, teda čestný predseda Hlasu, aj pán Šutaj-Eštok boli veľmi jasne informovaní, dokonca sú vedené trestné konania a za tým všetkým v pozadí sú mimovládne organizácie, čiže by som si potom veľmi vypočul rád stanovisko Hlasu, ktoré by odmietlo v zásade priniesť to zákonodárne riešenie tohto problému, ktorý na Slovensku preukazateľne máme. Takže ak budú mať v zásade s týmto nejaký problém, tak budem veľmi zvedavý a budeme mať verejnú diskusiu o tom, že prečo má strana Hlas s takýmto riešením problém. Pán poslanec Prevočík si povedali, sú vedené trestné konania. Sú vedené trestné konania? Však pán minister povedal, že sú vedené trestné konania. Ja som Ide? Dobre, ja som Erika Vincovreková a podľa 360-ky som kráľovna hoaxérov a kráľovna dezolátov. Veľmi pekne vám ďakujem. Chcem sa opýtať možno básnicky, že na základe čoho si dovolujú nejakí kolegovia odsúdiť alebo nálepku urobiť, alebo terč na chrbát urobiť, lebo oni sú majitelia pravdy. Kto vám na toto dal právo, keď hodnotíte všetko podľa toho, že pravda je to, čo si myslíte vy. Ale otázka pre vás je tá, že či sa dozvedia ľudia... Môžete ma troška neprerušovať? Troška slušnosti, pán Kanam. Tlačová konferencia poslancov, a vy sa pýtate mi na niečo? Ja sa vás nepýtam, ja som to povedala ako básnickú otázku. Vás je zbytočne sa pýtať, lebo vy máte tu na jednu pásku, ktorá neustále dookola hovorí tú vašu pravdu. Skúste niekedy počúvať niekoho a zistíte možno, že aj inde existuje pravda a že u tých hoaxérov sa potvrdilo x razy o 3 mesiace, o pol roka, že my sme mali pravdu a nie vy. Čo sa stále stáva. Ale vy to uznať neviete. Ja sa chcem opýtať, že či sa verejnosť dozvie tých 16 miliónov, ktorí išli do otvorenej spoločnosti, tú kontrolu jej výsledky. Ja môžem len potvrdiť, že úrad vlády na základe informácií, ktoré obdržal po Bezpečnostnej rade, spustil viacero kontrol v neziskovom sektore. Budeme čakať, aký bude z toho výsledok. Môžem len povedať, že tí ľudia v živote nezažili kontrolu, čo tiež nám niečo nasvedčuje, aký politický vplyv a silu svojho času mali. Tá éra sa končí. Mimovládne organizácie podporované aj z USA je v tomto prípade sa nám oveľa ľahšie robí, keďže aj na základe vyjadrenia Elona Muska, ktorý na osobnom stretnutí s Robertom Ficom potvrdil, že urobia všetko preto, aby zradikalizované občianske združenia a mimovládny sektor boli zastavení z hľadiska podpory z USA na Slovensku. A myslím si, že aj Monika Tódová v podstate potvrdila slova Elona Muska, kde tá dotácia, ktorá išla z americkej ambasády, bola už pozastavená. Ale čo sa týka vašej otázky v kontexte niektorých kvázi novinárov, ktorí sa tu začali rozhodovať, kádrovať ľudí na takých a onakých a rozhodovať, že niekto je dezinformátor, niekto nie je dezinformátor a ešte sa smiať. Viete, je to otázka možno nejakej ľudskej slušnosti, nejakej dôstojnosti a možno nejakej ľudskej zúfalosti. A najlepšie je sa na to celé možno že pousmiať, pretože ja môžem len avizovať, že momentálne, ako prejde nám tento zákon, čo sa týka stransparentnenia fungovania mimovládnych organizácií, tak ako ďalšiu tému si berieme na starosť verejné zbierky. Pretože verejné zbierky niektoré organizácie za ostatný rok vyzbierali 3 milióny eur a rozdali 6 miliónov eur. A to je možno, že odpoveď alebo také avízo do budúcna, čo bude pre nás ďalšou témou. Ešte jedna otázka. Prečo ste sa nerozhodli pre tú krutejšiu formu? Prečo ste si vybrali tú soft?
Pretože chceme byť efektívni v dosahovaní výsledkov a v stransparentnení mimovládnych organizácií a nevidíme zmysel, aby sme išli do konfliktu s Európskou komisiou, ak sme našli lepší, efektívnejší a transparentnejší spôsob, ako oddeliť zrná od pliev. Môžem ešte doplniť na záver. Tá odpoveď je aj v tom, ako je zložená táto koalícia. A vidíte, že tento zákon sme pripravovali viac ako pol roka v spolupráci so všemožnými predstaviteľmi zo strany Hlas, či to bol poslanec, či to bol nejaký nominant. Boli informovaní o každom kroku. Vidíte, že to prešlo na výbore. Vidíte vyjadrenia Matúša Šutaja-Eštoka ako predsedu, ktorý často kritizuje mimovládny sektor a pri odhaleniach, ktoré sa týkali USAID, o tom veľmi aktívne komunikoval a teraz naozaj potvrdzujem aj ja, že sú tu chodbové reči o tom, že sa pripravuje nejaký pozmeňovák, ktorý má totálne vykostiť to, na čom sme pol roka tvrdo pracovali. Nemyslím si, že to je slabé. Myslím si, že to na ten divoký západ, ktorým sú mimovládny sektor na Slovensku, prinášame obrovskú mieru transparentnosti a svetla a nedávame ho iba do rúk štátu, ale aj jednotlivcov, pretože aktuálne ten konflikt, ktorý tu vedieme s mimovládnym sektorom a ktorý tu vedie mimovládny sektor s nami, je postavený na tvrdeniach, ktoré ani jedna strana nevie overiť alebo vyvrátiť, alebo keď aj máme informácie, tak sú vo forme takých, že o tom ešte nemôžeme hovoriť, pretože sú proste predmetom nejakého vyšetrovania. To znamená, týmto spôsobom dáme každému občanovi do rúk baterku, aby si posvetil na niekoho, o kom má pochybnosti, že nekoná transparentne a férovo. Ja vám môžem povedať, že po nástupe na úrad vlády som zistil, že mnoho z aktivít, ktoré boli voči nám, voči Smeru vykonávané v minulosti, v predvolebnom období, boli robené systematicky. Nebol to náhodný vznik 60 mimovládnych organizácií, ktoré sa rozhodli, že nám idú niečo pred voľbami povedať, ale vychádzalo to z prieskumov, ktoré si robili konkrétne mimovládne organizácie, ktoré sa stretávali, koordinovali sa a celým cieľom ich predvolebnej kampane bolo to, aby skupinu voličov, ktorých si oni vo svojich prieskumoch vyhodnotili ako rizikovú, v zmysle, že je možné, že by volili Smer, Hlas, SNS alebo inú politickú stranu, s ktorou sa nestotožňujú, tak na nich priamo sa snažili vplývať, aby volili správne. A všetci vieme, čo pri mimovládnom sektore na Slovensku slovo správne znamená. Takže myslím si, že tento zákon je správny, je dobrý, je tvrdý, napriek tomu, že niekto môže mať pocit, že to tak nie je. A zatiaľ veľmi aktívne sledujeme spätnú reakciu z celého mimovládneho sektora a musím vám povedať, že to je jedno klamstvo za druhým. Každá ich kritika, keď si to skontrolujeme aj s našimi legislatívcami, nesedí a zavádzajú. A presne to je ten základný problém. Že je tu skupina ľudí, ktorá žije zo štátnych dotácií alebo z nejakých iných nadácií alebo zahraničných financií, ktorým médiá na Slovensku dali štatút, že sú to experti, že oni nás môžu v televíziách, v nejakých týchto printových médiách a tak ďalej presvedčať o tom, ako sa veci majú mať. No tak my im chceme tú nálepku expertov strhnúť, pretože si ju absolútne nezaslúžia a naopak dostanú nálepku lobisti. A je to absolútne v súlade s ústavou. A súhlasím, téma lobbingu je samozrejme širšia než mimovládny sektor, to tu nikto z nás nerozporuje, ale aktuálne bol otvorený zákon o mimovládkach, dať tam lobbying na silu pre všetkých by bol prílepok, to znamená, trošku sme predbehli dobu, ktorá si myslím, že Slovensko neobíde a je to otázka možno mesiacov, možno roku, kým ten lobbying bude už poňatý všestranne. Ale odmietam sa tváriť, že lobbying nie je základným problémom a že naňho sa nevyvíja, že ho najviac nevyužíva práve mimovládny sektor, pretože odmietam žiť v spoločnosti, kde sa 60 mimovládok postaví po voľbách demokratických a povie, že a tento kandidát nesmie byť vymenovaný a máme tu nejakú političku, ktorá veľmi dobre vie, že bola zvolená tam, kam bola zvolená iba vďaka ich podpore, ktorá povie v poriadku, tak on teda nebude minister. A my sa máme tváriť, že to nie sú politické mimovládky alebo to nie sú lobisti. Sú, chceme, aby to bolo pomenované a v otázke, keď chceme ostať demokraciou, čo chceme, v otázke tohto súboja, ktorý zvádzame, je najdôležitejšia informovanosť. Informovanosť občanov a tvrdé dáta, ktoré týmto získa štát a získajú aj občania. Takže verím, že ten divoký západ sa tu skončí a od platnosti zákona si myslím, že uvidíme, kto z nás mal pravdu. Či sme to boli my a preukážeme vám na papieri, že financie, ktoré tekli do mimovládneho sektoru, boli v skutočnosti využívané inak, než mali byť, alebo naopak sme to boli my, ktorí preháňali a všetko, čo robili mimovládne organizácie, bolo v poriadku. Tak predsa ešte jedna otázka, nech sa páči. No, chcel som sa len spýtať za hlavný denník, za alternatívne médium, teda prečo podľa vás na jednej strane médiá
kričia kvôli nejakým príspevkom na fungovanie alternatívnych médií a naopak, keď nebolo rozhodnutie súdu, nebolo to ani podľa zákona, boli tieto médiá